Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Dobrý deň, rodáci a rodačky. Tribunál sa nachádza pred sídlom Najvyššieho súdu. Vidíte tam tú svorku tých prestitútiek. Sú platení proti nám. V každom prípade to bude masturbácia nad ľudí. My sme tu v mene Slovenska a budeme presadzovať svoju moc. Pán Kovači, dobrý deň. Ináč úprimnú sústrasť, chcem vám položiť otázku v mene Slovenskej republiky. Rešpektujete súd 67 pohlaví? Nemusíte odpovedať. Mediálne? Nechajte to tak. Ja som v mene Slovenskej republiky reportér. Takže už je kapacita naplnená, tak nás selektovali prestitútky išli bez kontroly do vnútra. Takže takto sa to robí na Slovensku. V priamom prenose toto ste videli teraz, čo sa tu deje. My sa nedostaneme ani k obžalovaným kauzám, ktoré sú skorumpované. Štátny orgán, občiansky tribunál. No. My nie sme ani tak len občania. Je to rasistický režim, ktorý tu presadzujú nadnárodné moci. Hlavná vec, že konzumujú všaké testosteróny, ruky si dá takto ako gestapák a dáva najavo, že je uzavretý. Ja ho beriem, rešpektujem. Ozbrojený po zuby a za naše peniaze živený. Tak. Počúvate, toto je... Verejné baby. Janko, dobrý som gangbang, juristutiek a prestitútiek. Tak nech si to rozdajú, dajte im kondómy. Majú tam grupen. Vieročie, onanujete, to je lepšie? Grupen sex tam majú, prestitútky a juristutky. Oni onanujú, keď takto nás vyhadzujú. Takže je to ich gangbang a nech si to robia, čo chcú. Nemá to nič spoločné so spravodlivosťou. Židovský dom Markíza. Židovský dom Jojka. Judaizovaná RTVská Tatrojka. George Soros. Podľa rasovej doktríny týchto židovských rasistov sme... Menecená podradná rasa, sme nežidovský a nearijský substrát. Musíte platiť účty, musíte chodiť na exekučné pojednávania, musíte sa rozvádzať, musíte sa hádať, byť, musíte živoriť. A oni vás tu vyhľadí. V obchodnom registri som úplne vynulovaný. Bezdôvodne vyhlasili po mne patranie, aby ma mohli zhovadiť. Židovský mediálny dom Joj verejne hanobil vo svojich informačných prostriedkoch, že som pátraná osoba, videli ste, akú fotku mi sprístupnili, ako ju upravili, aby vás naladili negatívne proti mojej osobe. Iba dobytok rešpektuje parlament 67 pohlaví. Iba dobytok má na svojom čele posvetnú krávu, čiernu dieru a koreň všetkého zla. A ešte jedna vec. Je toho strašne veľa, čo vám chcem povedať, ale chcem byť krátky. Zuzka Čaputová, pôvodcovi židovka, masturbácia tohto rasistického režimu. Občiansky tribunál je Slovenská republika. My sme štát. Dobytok nemôže rozhodovať o Slovensku. Nehnevajte sa za mňa. Aj dobytok, keď ide na bitúnok, na porážku, aspoň bučí. No tak toto je impotencia absolútneho stupňa. Nasadili na nás postupne kyberteroristov, vykopnúť ich odtiaľto, keď vám povie verejnosti, že nesmieš ísť. Nie, ty tu nesmieš byť. Ja, občan, som nad tebou. Aký máte život? Tuto ľudia trpia. Aj určite vy trpíte. Toto je čo? My sme napríklad vyzvali aj nepriamo Smer, aby sa exkulpoval, vyvinil a spolupracoval s nami. Môžeme mu odpustiť. Nemáme žiadnu prezidentku, nemáme žiadneho premiéra a podobne, lebo to by musel stanoviť občiansky tribunál. My sme žiadnu prezidentku nestanovili. Máte šťastie, že matematici vymysleli desatinné čísla. Tento režim je mimozmluvný. Rozumiete tomu? Či ste mi neporozumeli? Mám to vysvetliť ešte jednoduchšie. Ste stádo židovky. Ako je možné, že 70 rokov prevádzkujú rasizmus? Tak. Dobytok. O čom chcete rozhodovať? Hanba vám všetkým. Doživotný zákaz výkonu politických práv minimálne. Prestitútky išli s juristutkami a tam si budú masturbovať, onanovať a dajú vývody von. Nestačí vám 67 pohlaví, ste korunovaní a do bodky. Ja neviem, tu sú všetci zdefektovaní. Hrajú tu divadlo, judaizovaná RTVS-ka, arizovaná RTVS-ka. Nech ten senát ukáže tých 67 pohlaví. Dá sa objednať cintorín? No. Dá sa objednať? Áno, môžeš tam tancovať, robiť a neviem čo. Milanko, to bolo to isté, ako keď sme mali povstalecký tábor pred židovskou Markízou dôvodný. Magori. Asi z tej strany pôjde eskorta. Ľudia z eskorta, poďte. Asi ho budú eskortovať.
Môžeme sa vás ešte spýtať? Vy rešpektujete tento súd 67 po hlavy, dáva vám to logiku, rozum? Nemáte šancu vyhrať. Popravili Kočnera, teraz popravili Kovačíka, po kom idú? Ja som to vedel hneď od začiatka. Prečo hráte s týmito štetkami hru na spravodlivosť? Ja viem, že sa bojíte, lebo dopadnete ako Marek Para. Slobodu Slovensku! Nerešpektujeme rasistický imperializmus. Tam onanujú s prokurátorom. Vy ešte vám nestačí. Toto je ich spravodlivosť. Urobia povel, že nemôžete tam ísť, no tak tam nás nepustili. Pozrite sa, jaká svojvoľná aktivita. Rasový kolonializmus anglosasov a židov. A Kovačík, čo hovoríte? No čo asi môže na to povedať? B. Komplot. Komplot spravodlivosti. Národný občiansky tribunál. Bodka. Bodka. Dobrú chuť a morho. Z mojej strany morho! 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 Takže uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud! ...parlamente!